Ahojte, tak vás vítam teda pri tomto mojom substaku, pri tomto mojom kroku. Uh, Ani neviem, kde začať, to ja nikdy neviem, kde začať a ako pokračovať, s tým som asi povestný, čo je také celkom smutné v mojom veku. Ale začnem v detstve. V detstve, keď sa ma niekto pýtal, že čím budem, keď budem veľký, alebo keď vyrastiem, tak som hovoril, že stále som chcel písať knihu. A hovoril som, že budem tulák. Že si od titulky, to bola babičkina sestra, vezmem baterku a že budem tulák. A potom sa môj život nejak vyvíjal všelijako. Ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, že chvíľu to bolo hore, častokrát dolu. Nevedel som si nejak nájsť svoje miesto v tomto svete ani nejak vo svojom živote. Stále som sa tak nejak hľadal. A posledných zhruba 5-6 rokov bolo takých kľúčových, no v zásade 9 až 10, keď som pred nejakými 9-10 rokmi som skončil na psychiatrii so stíhou, paranoidnou schizofréniou, samozrejme boli v tom všelijaké látky zamontované. 30 rokov som bojoval so závislosťou na alkohole, ktorá začala krátko na to, ako zomrel môj otec, keď som mal 10 rokov. Takže naozaj ťažké veci, ale o týchto to nebude. Bude to o tom, že k čomu ma to dostalo a k akému rozhodnutiu ma to dostalo dnes. A dostalo ma to v zásade k tomu, že už pred tými 9-10 rokmi, keď prišli tie ťažké stavy, tak ma veľmi oslovilo Camino, teda púť do Santiago de Compostela a do chrámu svätého Jakuba. Môj syn Jakub, pozdravujem. A v zásade odvtedy mám zbalený batoh a stále to nejak neprichádzalo, pretože asi som stále nebol pripravený na tú cestu. A dnes viem, že nebol a zároveň viem, že dnes som. Chýba mi zo pár vecí. Veľmi by ma potešila podpora ľudí a možno aj trošku záujem o moje myšlienky a moju životnú filozofiu, pretože si myslím, že je viac než potrebná v dnešnom svete, kedy sa naozaj tie staré veci rozpadajú, nedávajú zmysel, nefungujú. A ja čoraz viac zistujem, že s otvoreným srdcom, s láskavosťou a s vierou v ľudskosť idú robiť zázraky. A naozaj idú. Ja v ne verím. Niekto si môže mysleť, že som nejaký rojko alebo naivko, ale verím v to. A aby som tú svoju vieru podporil, tak som sa vlastne rozhodol, že vykročím bosými nohami na tú púť. Ja už niekoľko rokov, možno 2-3 roky, sa snažím tam, kde sa to dá, tam, kde je to možné chodiť bosy. Robím to veľmi dobre. Jednak aj na telo, jednak aj na dušu. A posledný rok bol taký kľúčový, pretože tam prebehla veľmi tvrdá psychická príprava na tieto veci a napriek tomu, že som mal vedľa seba vždy skvelých ľudí, tak stále ma to ťahalo tak nejak do samoty. Stále som sa cítil nepochopený a nevedel som nejak uvádzať tú svoju filozofiu do svojho vlastného života. Napriek tomu, že viem a uvedomujem si, že veľa ľuďom môj pohľad na ich ťažkú situáciu treba pomohol. Ale to už je zasa iný príbeh. No a rozhodol som sa, že vykročím na túto cestu, že túto cestu budem zdieľať s ľuďmi, ktorí budú mať záujem to sledovať a ktorí budú mať záujem nejaký hlbší alebo väčší aj o moje myšlienky, postrehy z tej cesty, o ľudí, ktorých tam stretnem. A hlavne chcem ukázať, že ako to vyzerá v praxi, sa, keď sa človek drží toho, že dobré srdce a viera a nádej, že aké zázraky sa potom dejú v ľudských životoch. Takže toto by som chcel dosiahnuť
Otváram si na Donio účet, respektíve otváram ho moja sestrička Kačenka, ktorá celý život kráča vedľa mňa a podporuje ma a drží ma. Myslím si, že mám podporu, teda viem, že mám podporu aj maminky, ktorá sa o mňa bojí, čo je pochopiteľné, akurát trošku zvláštne v mojom veku, ale tak za to môžem asi aj trošku sám. A sú to zase jej veci. No a budem vďačný za každého podporovateľa, sledovateľa a verím, že mám čo ponúknuť a že to bude skvelé, že to bude jazda, že si to užijeme spoločne a na konci bude tá kniha, ktorú som chcel od detstva napísať, ale môjim cieľom momentálne teraz je to cesta. Cesta je cieľ, to je niečo, čo som opakoval tak strašne alebo tak veľmi často, že sa to stalo realitou teraz. Takže cesta je cieľ, idem si za cieľom, chcem vykročiť na cestu čo najskôr, samozrejme potrebujem na to nejaké prostriedky na ten začiatok, aby som si kúpil nejakú výbavu. Nebude to 100% na boso, chcem si kúpiť nejakú kvalitnejšiu barefoot obuv na tie úseky, kde by to proste bolo deštruktívne ísť na boso, pretože v mestách môže byť sklo, rozpalený asfalt. O nožičky sa treba starať, takže treba mi kúpiť nejakú základnú výbavu, treba sa mi nejak dopraviť. Zatiaľ zvažujem cestu z Lisabonu, je to zhruba 700 kilometrov celé, pretože nechcem skončiť v Santiagu, ale chcem ísť ďalej teda na západ k západnému pobrežiu, na koniec sveta. A odtiaľ niektorým z vás, ktorí na Donio zakliknú, tak prinesem kamienok, ktorý vám potom osobne pomalujem. Taký fajn darček, myslím si. Na Donio bude takisto možnosť si zakliknúť podľa výšky príspevku, to tam každý uvidí, ja to prezdielam. Bude možnosť si zakliknúť pohľadnicu, alebo proste je tam tých možností naozaj viacej. Nechcem nič od nikoho zadarmo, žiadne milodary. Skrátka budem sa snažiť za vašu podporu a aj teda za finančné príspevky, pretože podporou nemyslím len finančné príspevky. Podporou myslím aj to, že mi ľudia budú držať palce. A myslím si teda, som si vedomý toho, že to budem potrebovať, že vydať sa sám a bosý s nejakými 5-6 kilami na chrbte, ktoré budú predstavovať celý môj majetok, že to jednoduché nebude. Nie som zase úplne naivný, ale verím si. Verím v sebe a verím v ľudí. Verím v ľudí, čo som možno už taký ohrozený druh trošku v dnešnej dobe, že verím v ľudí. Pretože naozaj verím, že každý jeden z nás má v sebe veľa dobrého. Veľmi veľa dobrého. A keď sa ukazuje to zlé, tak je to väčšinou preto, že je to preto, prečo aj zranená kobila okolo seba kope, keď jej chcete pomôcť. Hej. Čiže nesieme si rôzne zranenia v tom živote a potom sa ľudia k sebe správajú tak, ako by to možno nikdy za iných okolností nerobili. Čím nechcem ospravedlňovať nič a nikoho, to je proste fakt. To je holý fakt, s ktorým sa nedá nič robiť. Takže toľko to na úvod, môj úvodný príspevok. Dúfam, že to má aspoň trochu hlavu a petu. A že to teda ľudí osloví a že spolu strávime úžasné zhruba 2 mesiace aj s prípravou. Ja už budem dávať nejaké posty aj z prípravy. Mám v pláne teda budovať kilometre na boso. Aj tuto v okolí po betóne, po tráve, kde sa bude dať. Naložím si vždy niečo do batoha, aby som pomaly to telo pripravil. Aj keď prirodzene sa mi diali veci, ktoré to telo ako mám v lepšej kondícii asi ako kedykoľvek predtým. Takže je to super. Takže vás zdravím, ďakujem za pozornosť, tí, ktorí to sledovali a budú sledovať. A žite šťastne
A nech sa vám darí. Ďakujem.